Príjemný podvečer, vážené dámy, vážení páni. Adventný čas je časom vianočných koliet a preto by vám aj naše dolianske deti chceli niektoré vianočné koledy zaspievať. Ak ich poznáte, budeme radi, keď sa k nám pridáte.
ostatní prosili krvia a spoločne zaplesali. Zaspievame takú adventnú koledu Tichá noc, Svätá noc.
veľmi pekne za pozornosť. Ak by ste si ešte chceli zaspievať s nami nejaké kolité, hudobníci tu sú a možno ešte niečo zahrajú, ale priniesli sme vám aj nejaké vianočné koláčiky, varené vínko a punč, tak teraz vám ich polúkneme. Dobre? Tak zostaňte prípadne na miestach a my k vám prídeme. Dobre? Thank you.
Dovolte mi, aby som našim účinkujúcim veľmi srdečne poďakovala za nádhernú vianočnú atmosféru, ktorú tu vytvorili. Detičky ste ako takí malí anieličkovia a vaši rodičia sú veľmi vaši dobrí tréneri, pretože tak vás nacvičili, ako keby ste chodili do nejakého profesionálneho zboru. Bolo to krásne a ja vám prajem všetkým za našich klientov, aj za nás zamestnancov, aby ste aj s vašimi rodinami prežili krásne, požehnané a milostivé vianočné sviatky, veľa pokoja, lásky, dobrého zdravíčka do budúceho roku, aby sa vám v škole darilo, niektorým v škôlke, a aby z vás vyrástli takí dobrí ľudia, ako ste teraz dobrými detičkami, lebo my dospelí si musíme veľa od vás odpozerať. Vy máte také čisté, krásne srdiečka, poslušné, dobré. A my občas teda ako sa ponáhľame v živote, naháňame sa a všeličo nám ujde to pekné, čo vy v živote svojom vnímate. Ešte raz vám prajem všetko len to najlepšie, aby ste pod vianočným stromčekom teda v prvom rade našli toho Ježiška, toho dobrého a láskavého, ktorý nám priniesol lásku a svetlo na tento svet. A aby ste našli aj veľa krásnych darčekov od neho. Ešte raz srdečná vďaka. Ešte raz srdečná vďaka. Thank you.
Nechajme starosti, trápenia, hádky, poďme sa spoločne prejsť do rozprávky. Verím, že k lepšiemu svet sa zmení, budeme trochu deti aj dospelí. Ak láska topí, nad čo mráz vyčarí, vločka roztaje na detskej tvári. Snížik nám padá tichúčko na strechu, prežijme vianočné sviatky bez hriechu. Vianočné sviatky, vianočný čas, všetci sa nahrime, zastavme čas. Vianočné sviatky, vianočný čas, najkrajšie Vianoce sú predsa iba v nás. Prajem si, nech všetci žijeme v mieri, nech láska nie je fráza na papieri. Dnes večer stromček už nesasína, spoločne vítajme Božieho syna. Keď radosť a šťastie u nás prebýva, dá človek človeku, čo v sebe skrýva. Nechajme zaznieť ten anielský hlas, zvon polnočný vedie vianočný čas. Vianočné sviatky, vianočný čas, všetci sa nahrime, zastavme čas. Vianočné sviatky, vianočný čas, najkrajšie Vianoce sú predsa iba v nás. Vianočné zvony tichúčko zasneli, o rok sme starší deti aj dospelí. Vianočné svetlo nech stále nám hreje, vlieva nám do žil potrebné nádeje. Toľko šťastia a radosti rozdáme, toľko sa sami od iných dočkáme. Podstatné nie sú však drahé dary, nech radosť a láska zo srdca žiari. Vianočné sviatky, vianočný čas, všetci sa nahrime, zastavme čas. Vianočné sviatky, vianočný čas, najkrajšie Vianoce sú predsa iba